Na vršku nad malou horskou dedinkou Garabandel v Španielsku stojí skupinka borovíc. Krásne miesto, ale inak nie je ničím pozoruhodné. Až na to, že toto miesto sa stane najznámejším miestom na našej planéte, ak sa potvrdí pravdivosť posolstva, ktoré pred štvrťstoročím dostali 4 španielské dievčatá. Posolstvo hovorí o zázraku, ktorý sa má onedlho na tomto mieste odohrať, o trvalom znamení, ktoré má vidieť celý svet. A jedno z tých dievčat, Conchita Gonzálesová, teraz dospelá žena a matka, je presvedčená, že pozná presný dátum zázraku. Conchita o tom hovorí. Mala som vtedy 12 rokov a bola som s 3 svojimi priateľkami, keď sme začuli hlasný zvuk podobný hromu. Zrazu sa mi zjavila nádherná postava. O chvíľu ju zbadali aj ostatné dievčatá. Na okamih sme zmrzli a potom sme sa rozbehli smerom ku kostolu. Báli sme sa. Väčšina ľudí si myslela, že si to vymýšľame. Keď som v ten večer išla spať, bola som veľmi smutná. Keď som sa modlila, začula som nejaký hlas, ktorý mi povedal: nerob si starosti, ešte ma uvidíš. Počas nasledujúcich 4 rokov zažili dievčatá veľa zjavení Panny Márie, keď upadali do hlbokých tranzov, ktoré trvali niekedy minúty a niekedy hodiny. Tranzy dievčat upútali na ospalú dedinku Garabandel veľa pozornosti. Kňazi a neskôr psychológovia sledovali dievčatá pri ich extázach. Boli takí, čo verili, i takí, čo neverili, ale len málo kto spochybnil úprimnosť mladých dievčat. Potom, ako dievčatá zažívali zjavenia Panny Márie asi 4 mesiace, Conchita vyhlásila, že sa dozvedela, čo je cieľom týchto zjavení. Panna Mária si ich vybrala, aby prijali posolstvo, ktoré majú odovzdať svetu. Musíme priniesť veľa obetí, vykonať veľa pokánia a často chodiť na sväté prijímanie, povedala Panna Mária. Musíme žiť dobrým životom. Ak to neurobíme, postihne nás trest. Čaša sa už naplňa a ak sa nezmeníme, doľahne na nás veľmi ťažký trest. A o 4 roky neskôr, v roku 1965, dostala Conchita druhé a posledné posolstvo pre svet. Nakoľko posolstvo z 18. októbra 1961 sa nenaplňa a keďže svet o ňom nevie, hovorím ti, že toto je posledné posolstvo. Už predtým som povedala, že čaša sa naplňa a teraz už preteká. Všetci by sme sa mali snažiť, aby sme sa vyhli Božiemu hnevu. Conchita mala 15 rokov a jej vízie onedlho prestali. Dievčatá 2-krát dostali odkaz o veľkom treste pre svet a počas prijímania tejto správy ich počuli kričať v hrôze. Ale Conchita dostala aj informáciu o 2 udalostiach, ktoré sa ešte predtým odohrajú. Celosvetové varovanie a potom zázrak, ktorý uvidia všetci, urobený v nádeji, že trest možno odvrátiť. Deň varovania uvidí každý na celom svete znamenie. Ocitne sa úplne sám na svete, bez ohľadu na to, kde sa práve vtedy bude nachádzať. Sám so svojím svedomím. Varovanie bude veľmi osobné. Každý z nás na to bude reagovať odlišne. Pre mňa ja to chápem ako prípravu na to, že uvidím zázrak. Panna Mária povedala, že zázrak uvidí každý, kto pôjde v ten deň do Garabandelu. Chorí, ktorí tam prídu, budú uzdravení bez ohľadu na chorobu, ktorou trpia, alebo náboženské vyznanie. Neveriaci začnú veriť. Od toho okamihu zostane v Boroviciach trvalé znamenie. Každý prítomný ho uvidí. Znamenie bude viditeľné a bude možno sa ho dotknúť, ale nie ho cítiť. Neviem to vysvetliť. Toto znamenie tam zostane až do konca sveta.
Panna Mária mi povedala deň, mesiac a rok, takže poznám presný dátum. Blahoslavená matka mi povedala, že mám oznámiť dátum 8 dní vopred. A tak to aj urobím. Tieto vízie, hovoriace o varovaní pre celý svet, o zázraku v Garabandele a o dátume jeho uskutočnenia, ako i o možnom následnom treste, priniesli Garabandelu a najmä Conchite Gonzálesovej pozornosť, ktorá navždy zmenila jej život. Conchita sa stala stredobodom záujmu, ocitla sa pod stálym náporom cirkevných predstaviteľov, médií, veriacich z celej Európy, ktorí zaplavovali malú dedinu a hľadali u nej radu, duševnú istotu, pomoc. Blahoslavená matka miluje všetkých rovnako. Niektorí ľudia sa ma pýtajú, či mám nejaký vhľad do toho, čo sa na svete deje. Ale ja ho absolútne nemám. Ja sa ničím nelíšim od ostatných. Ľudia v mojej dedine mi sústavne radili. Urob toto, vzdaj sa tamtoho. Často som si hovorila, že ako rada by som bola niekde v pustovni. Preč od všetkých. Milujem dedinu Garabandel. Ale už nebolo možné, aby som tam naďalej zostala žiť. Conchita opustila Španielsko a hľadala anonymitu, aká sa dá nájsť len v dave medzi hemžiacimi sa miliónmi obyvateľov mesta New York. V roku 1974 sa vydala za vlastníka jednej pizzerie na Long Islande a tam aj dodnes žije ako relatívne neznámy človek so svojím manželom a 4 deťmi. Zanechala Garabandel za sebou, ale posolstvo, ktoré dostala pri Boroviciach, nosí stále so sebou. S určitou úzkosťou sa díva na čas, keď 8 dní pred tou udalosťou ohlási zázrak v Garabandele a možný trest, čo bude nasledovať. Cítim strach. Práve preto sa snažím pripraviť svoje deti tak, aby mali silnú vieru. Skutočne sa toho dňa budem báť. Viete, myslím si, dúfam, že blahoslavená matka vezme po zázraku mňa aj moje deti so sebou. To dúfam pre každého. Dúfam, že nikto nebude musieť zažiť trest. Je to niečo strašného. A dúfam, že to neuvidíme. Myslím, že bude lepšie, ak zomriem ešte predtým. Pre mňa je to veľmi blízko. Myslím, že je to veľmi blízko.